Historické pramene potvrdzujú, že prvými obyvateľmi terajšieho Srbska boli Ilíri. Po nich prišli Kelti, Rímania a od 6. storočia slovanské kmene. Srbské kráľovstvo z roku 1217 si na dlhých 500 rokov podmanili osmanskí Turci. Po ťažkých bojoch, vysiľujúcich chorobách zostala krajina vyľudnená a spustošená, ale úrodná. A to bolo prísľubom aj pre Slovákov. Prvou zastávkou väčšiny návštevníkov Kovačice je galéria inzitného umenia. Sprievodcovia v anglickom, slovenskom a mnohých iných jazykoch hovoria o slávnych výtvarníkoch a o ich úspechoch vo svete. Minulého roku sme mali takých 25 000 návštevníkov, z toho počtu 11 000 zo zahraničia. A často nám chodia Američania cez rôzne turistické agentúry a zaujímavé je, že potom u nás v galérii hrá Slovenský ľudový orchester Rosička a tiež znamená, môže sa kochať v krási slovenskej hudby, slovenského tancu, tradičných retešov makových a v krási obrazov a insitnom umení. Behom týchto rokov cez galériu prešli také eminentné osobnosti, ako čo sú Mstislav Rostropovič, Pele, Ursula Andersová, Sofia Loren, Brigitte Bardot, Alain Delon, Rolling Stonesi. Možno tu vidieť aj históriu príchodu Slovákov v obrazoch. Je to obraz, ktorý znázorňuje sám príchod Slovákov z hornej zemi do Kovačice, do Srbska. Namaľoval ho Ján Glózik, súčasný člen Galérie insitného umenia. Hore na obraze je znázornený Bratislavský hrad, Tatry, Spišská kapitula, rieka je Dunaj, pohybovali sa Dunajom a Kovačica. Zaujímavé je, že sa na obraze nachádza presne 200 osôb, čo symbolizuje 200 rokov existovania Kovačice. Centrálna časť obraza znázorňuje kováča, po ktorom Kovačica dostala svoje meno. A je to aj taký sympatický detail, totiž prikrytý autoportrét samého maliara. Znamená, je tam klobuch, ktorý znázorňuje oko, nos, fúzy, brada. Znamená autoportrét Jána Glózika. Insitné umenie na území Kovačice vzniklo 1939 roku. Jedna časť galérie je venovaná práve tým zakladateľom insitného umenia v Kovačici. Vo vlastníctve galérie insitného umenia a v našej výstavnej časti vystavené sú 28 obrazov Martina Jonáša a 31 oleomaľba na plátne Zuzany Chalupovej. Sympatické je, že Zuzana Chalupová maľovala v prvom rade deti a na každej jej obraze sa dá vidieť jedno malé dievčatko oblečené do ružovej halinke, ktorú ona menovala Katka alebo Katarína a na všetkých svojich výstavách v šírom sveta hovorila, že je to jej zamyslené dievča. Zuzana Chalupová bola členka UNICEF-a a UNICEF tlačil pohľadnice s motívami jej obrazoch v miliónskych tirážoch. Návštevníkov zaujíma Martin Jonáš práve preto, lebo je jeden zo 100 najznámejších predstaviteľov svetového insitného umenia. V 1978 roku v Itálii na medzinárodnom závodení dostal zlatú odmenu pre jednu svoju grafiku spoločne so Salvadorom Daliem. Ešte skôr, 76. v Capriách jeho 5 grafik boli vtisnuté do zlata a nachádzajú sa tam v múzeume v zbierke. Martin Jonáš maľoval ľudí s mohutnými rukami a mohutnými nohami a malou hlavou. Znamená, chcel ukázať, koľko je život jedného poľnohospodára ťažký a preto aj ohromné ruky a nohy. Ale zaujímavé je, že v žarte hovorieval, že takých ľudí maľoval práve preto, lebo pokým bol malé decko, zbožňoval sa skrývať pod stolom a pozorovať svojich rodičov. Takže z tej žabacej perspektívy sa mu zdalo, že majú ohromné ruky a nohy. V týchto rokoch máme 21 súčasného člena galérii. V prvom rade sú to Slováci z Kovačice a zo susednej dedinky Padina, ale máme členov aj z Opove, zo Sevkerínu, z Arada, čo znamená multinacionálna galéria insitného umenia.
tejto multietnickej galérii inzitného umenia v Kovačici predsa len príjm hrajú Slováci. A obraz príchodu Slovákov na Dolnú zem pred 200 rokmi nie je v Srbsku jediný. Obraz je maľovaný 7 mesiací a jestvuje jeden obraz ešte v väčších dimenziách, ktorý je vystavený v slovenskom veľvyslanectve v Belehrade, ale na ňom maľovalo 6 maliarov, tiež našich členov, pokým je tu v otázky jeden maliar. Dar veľvyslanectvu Slovenskej republiky od Slovákov z Kovačice zdobí od roku 1995 vstupnú halu veľvyslanectva v Belehrade. Pod monumentálnym dielom na kuse listu priamo v obraze sú mená autorov: Pavol Čapo, Ján Husárik, Pavel Hajko, Martin Markov, Ján Glózik, Pavel Cicka a jediná žena Zuzana Vereská. Veľmi treba oceniť to, že v priebehu tých viac ako 250 rokov sa zachoval jazyk, kultúra, tradície a že sú ľudia, ktorí sú aktívni v tomto smere a to uchovávajú v tomto nacionálne pestrom prostredí Vojvodiny. Tá slovenskosť vo Vojvodine Slovákov pramení naozaj zo srdca a z úprimného presvedčenia, že predkovia týchto dnešných Slovákov v Srbsku, odkiaľ si prišli. Máme tu 4 čisto slovenské základné školy, máme gymnázium slovenské s vyučovacím jazykom slovenským v Batskom Petrovci. Čiže tie inštitúcie, či už štátne, alebo duchovné, medzi ktoré patrí aj cirkev, ale opomenul som na významnú úlohu Matice Slovenskej, ktorú zohrala v tomto smere. Takže oni sa usilujú tie duchovné hodnoty slovenského národa z minulosti prenášať na budúce generácie, že slovenská komunita je loajálna voči srbskému štátu. To znamená, že sú v zásade integrovaní, žijú v spoločenskom živote a zase na druhej strane Srbská republika alebo provincia autonómna Vojvodina v súčinnosti s vládou Slovenskej republiky prispievajú k zveľaďovaniu materiálneho a duchovného bohatstva Slovákov tuto v Srbsku. Belehrad, v ktorom je aj sídlo slovenského veľvyslanectva, je v Srbsku jediným mestom s viac ako 1 miliónom obyvateľov. V jeho uliciach sa prelína dávna i novodobá história. Počas 2300-ročnej histórie vývoja od osady po mesto bol Belehrad zničený 40-krát. Poslednú skazu si mnohí pamätajú. Stopy po bombardovaní vojskami NATO v roku 1999 zostali pre národ mementom. V súčasnosti žijú v Srbsku okrem Srbov a Albáncov aj Maďari, Rumúni i Slováci. Málo ktorá krajina má toľko úradných jazykov ako Srbsko. Okrem srbského sú úradnými jazykmi aj chorvátsky, rumunský, maďarský a ukrajinský. Podľa sčítania obyvateľstva Srbska z roku 2002 komunita je okolo 60 000 obyvateľov a ja hovorím, že sú 3 hlavné mestá slovenskosti. To najhlavnejšie je v Batskom Petrovci, druhá je Kovačica a potom je Stará Pazova v Srieme. Síce nie je najväčšia, ale je tiež veľmi aktívna a máme tam tiež kultúrne, školské, cirkevné inštitúcie. Okrem rutinnej administratívy pre Slovákov v Srbsku zabezpečuje veľvyslanectvo predovšetkým úlohy súvisiace s návštevami predstaviteľov Slovenska v tejto krajine. Významnou je aj reprezentačná funkcia. Na podujatiach Slovákov je veľvyslanec vždy vzácnym hosťom. Na 50. ročníku slávností Slovákov prisľúbil, že počas svojho veľvyslaneckého pôsobenia navštívi všetkých 34 slovenských obcí. A čo ho po príchode do Belehradu prekvapilo? V podstate som podľa predchádzajúcich štúdií vedel, do akého prostredia idem a keď by som tak mohol odľahčiť náš rozhovor, tak by som povedal, že prekvapilo ma jedine to, že som odchádzal zo Slovenska, keď svietilo slnko a sem som prišiel a začal padať sneh. Nuž na sneh v tomto horúcom lete nemal nikto ani pomyslenie. A my sme sa z miliónového Belehradu vrátili späť do Vary 50 kilometrov vzdialenej Kovačice.
Čulý ruch bol na tunajšom trhovisku, napriek tomu, že nebola sobota. Za srbské dináre sa tu dalo kúpiť všeličo. Od šiat cez káčatka a zajačiky, ovocie a zeleninu, až po metly. Po čom sú? 250 dinárov. 250 dinárov sa metli a ja si to proizvodím, sám aj robím. Z čoho? Metlíne sa to volá. Toto je sirota. A ako dlho robíte metly? Kto vás učil? Ja som sa to naučil sám. Sám si sejem do šolíkov, kopem, plejem, pretrhávam. Koľko rokov ich robíte? No 15 rokov. A idú na odbyt? Idú. Ja som bol v penzii, som operista srdce, tak nemôžem dlho robiť, tak robím toto. Robím s metlami a predávajú sa. O živote v tomto centre naivného umenia sa dozvedajú Kovačičania aj iní prostredníctvom tunajšieho rozhlasu a televízie. Radio-televízia opština Kovačica ima... História rádiotelevízie Kovačice sa začína písať s rozhlasom. V lani sme si pripomenuli a oslávili 40. výročie vzniku rozhlasu a 10. výročie vzniku televízie. Vysielame v 4 jazykoch, ktoré sú u nás uznané. V srbskom, slovenskom, maďarskom a rumunskom. Náš program má informatívny, kultúrno-zábavný a vzdelávací charakter. Robíme dokumentárne a iné filmy. Špecialistov na jednotlivé rubriky nemáme, lebo sme malá redakcia a tak všetci robia všetko. Nevyhnutne hneď dať najavo. Potrebujú istý čas, aby mohli pilne prejaviť. Program pre rozhlas a televíziu pripravuje a vysiela 17 ľudí. Okrem 9 novinárov prinášajú obrazové materiály z terénu 2 kameramani, aby ich následne so strihačmi, zvukármi a technikmi ponúkli do vysielania. V malom kolektíve je bežné, že každý ovláda niekoľko profesí. Prvoradou devízou je chuť pracovať v médiu, ktoré spravidla nepozná pracovný čas. Ja keď som sem prišla, vôbec som si nemyslela, že budem môcť si zastať pred kamerou, rozprávať, komunikovať s ľuďmi, volať ich a pátrať za nejakýma údajami, ale táto robota je proste láska, človek ju zachce. V Kovačici si pochvaľujú aj 3-ročný projekt, v ktorom spolupracovali s odborníkmi zo Slovenska. Partnerov našli v Handlovej a keďže jazyková bariéra neexistovala, výsledkom bolo mediálne centrum. Rozhlas a televízia v Kovačici má vďaka úspešným projektom zrekonštruované priestory, vynovené technológie a pribudli aj žurnalisti s vysokoškolským vzdelaním. Ja som ukončila Filozofickú fakultu v Novom Sade, oddelenie slovakistika. Slovenka som národnosťou, pochádzame z Gregorovej Viesky, odkiaľ aj priezvisko Gregor je mojej matky. A keď ide o otcovú rodinu, Glozikovci, tak hovoria, že prišli z Maďarska. Televíziu ako táto nová vlast sme založili v 2002 roku. Aj to vôbec sme nerozhutovali tak ani, že to má byť taká televízia, taká, ale to je lokálna televízia, ktorá vysiela na 4 jazykách a isto tak aj rádio. Nám to bolo to normálne. Teraz, keď nás upozorňovali z Európskej únie, že by sme mali práva dať menšinám a ja vrejme, ale u nás to, čo nám vysvetli, my to máme už 40 rokov. Máme šťastia, že žijeme vo voľakdejšej Jugoslávii, teraz Srbsku, že nemáme nacionálne problémy a že tu môžeme sa rozprávať svojím jazykom, materinským. Ja to na veky vrajem, že máme možnosť, aby sme uplatňovali materinský jazyk aj otcovskú vieru a že isto tak sa 8-ročné školy sa po slovensky. Tu okrem Slovákov žijú aj druhé menšiny, takže je to jedna trieda aj po srbsky a druhé sa po slovensky. Slováci prišli do Kovačice so svojím farárom a učiteľom. Vierovyznaniu a vzdelaniu prikladali veľký význam. Okrem domov ako prvú postavili faru, neskôr chrám, školu a učiteľský byt. Prvým učiteľom bol Ján Šimek. Začiatkom 19. storočia učil asi 200 slovenských detí. Novú školu postavili v Kovačici v roku 1874.
Deti sa v nej učili až do roku 1959, keď budovu zbúrali. O 3 roky však na tom istom mieste vybudovali novú školu. Tá slúži svojmu účelu dodnes. Navštevovala ju väčšina Kovačičanov. Kovačická obec je totiž okres Kovačica, ktoré je 7 dedinov a z tých 7 2 sú slovenské. Tu žije 29 000 obyvateľov a v Kovačici aj Padine žije spolu okolo 12 000 Slovákov. Obec ide s dobou. Pribudlo tu športovo-rekreačné stredisko so saunou, skrytým a otvoreným bazénom, s takmer 100 ubytovacích miest s priestorom na konferencie i zábavu. Súčasná Kovačica má okrem galérií, knižníc, chrámov aj reštaurácie, kde ponúkajú slovenské kovačické špeciality. Svojej povesti nezostáva Kovačica nič dlžná. Do galérie a k obrázku namaľovanému len pre vás sa tu dostanete doslova na počkanie. Kombinovala som tie motívy vojvoďanské, kovačické. Nech sa páči. Môj prastarky bol Juraj Holúbek, ktorý prišiel z Terchovej a bol oženietý s Anou Sachs, Nemicou. Boli evanielici, dosťahovali na Dolnú Zem pred 230 rokami. No a ja som 9. pokolenia z Holubekovcov, ktoré žije na Dolnej Zemi. Veselá je dedina, spieva sa v pesničke a v prípade Kovačice treba dodať, že veselí sú aj ľudia v nej. Maľujú, hrajú alebo spievajú na svadbách i doma. A piesne uchovávajú aj pre budúcnosť. Ten piesňový repertoár na svadbe nemôže byť biedný. By bola hanba, keď vám niekto rozkáže na svadbe nejakú pieseň nevedieť. Snažil som sa zo dňa na deň ten piesňový repertoár rozširovať, no a rokami sa to nahromadilo. A po 11-ročnej práci sme vydali zbierku slovenských ľudových piesní, ktorá obsahuje 870 pôvodných slovenských piesní, notovo a textovo zapísaných. Zbierka je ohodnotená ako najrozsiahlejšie dielo tohoto druhu mimo hraníc Slovenska. Založili sme si memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka. Skončil právnickú fakultu v 1922 roku v Belehrade a 23. doktorát v Záhrebe. No a už keď sa to chýlilo po čase k zlimu, tá druhá svetová vojna, no tak medzi prvou a druhou svetovou vojnou dosť toho urobil pre Slovač. Bol právny zástupca evanjelickej cirkvi v Srbsku a zakladateľom Matice slovenskej a bol jeho prvým predsedom. No a tohoto roku práve si pripomíname 80 rokov od založenia Matice Slovenska v 32. roku. Dnes majú v Srbsku 30 miestnych odborov Matice Slovenskej rozdelených v lokalitách Banát, Báčka a Sriem. Niektoré matičné podujatia majú vyše 50-ročnú tradíciu. Históriu si Slováci v Kovačici mimoriadne vážia a mnohí začínajú od seba. Nemožno sa čudovať, keď vytiahnu a roztvoria rodokmeň, v ktorom sa dopátrali, že napríklad začína v roku 1700 na Slovensku a pokračuje v súčasnom Srbsku. Čo poznajú, s tým sa aj hrdo podelia. Od svojich rodičov sa naučili i také praktické veci, ako držať v horúcom lete gerečku, čiže melón v studni. Chutil skvelo. Vyučený frézár a sústružník počas takmer 30 rokov pracoval v 3 firmách. Na prvý pohľad odlišných, ale jeho zručnosť potrebovali vo fabrike na výrobu lietadiel, v drevárskom podniku a napokon aj v cukrovare. Keď cukrovar kúpili majitelia zo západu, zadovážil si stroje a sústruží i frézuje doma. Ako koníčka má opravu hodín a nie len obyčajných. Dal som sa na opravu kostolných hodín a to ma baví, to je taká zaujímavá prplačka a je to dobrý pocit, keď po 40-50 rokov hodiny, čo neodbíjali, nešli, že to len tak stáli, že tam sa dávali na nich vtáke vrany. No tak je to dobrý pocit, keď počujete to týkanie tých hodín po takom čase. A tak v evanjelickom kostole v Kovačici po rokoch ožili vežové hodiny.
Majestátny orgán umiestnený v roku 1915 v typicky kovačickom vymaľovanom chráme slúžil 10 ročia len pri bohoslužbách. Mladý Kovačičan, dnes doktorand na Janáčkovej akadémii v Brne, si hrou na orgán nielen splnil svoj sen, ale predstavil tento nástroj aj ako koncertný. Mňa cirkev a kostol viazali od malička, tak som sa rozhodol, že ja tým Kovačičanom prinesiem niečo, čo doteraz ešte nikto nepriniesol a čo ešte doteraz nepočuli. Lebo všetci doteraz počuli orgán ako bohoslužobný nástroj, na ňom sa hrávali piesne z kancionálov, zo spevníkov, ale nikto nepočul ešte orgánovú literatúru. A veľkých skladateľov, ako boli Bach, Mendelssohn a tak ďalej. No a som rád, že po 200 rokov existencie Kovačice v 2001 roku ľudia prvýkrát počuli orgánový koncert a tým aj skladby, ktoré sú písané výlučne pre tento nástroj. Slováci z Kovačice ani v čase silnej maďarizácie nepodľahli nátlaku. Nedopustili, aby sa v ich kostole prestalo po slovensky modliť a spievať. Maďarské úrady pre odpor voči maďarským službám božím v rokoch 1907 až 1908 odsúdili v známom kovačickom procese 97 osôb. Na ich čele stál národovec, farár a martýr Ján Čaplovič, ktorý po procese prišiel o úrad. V tom čase mu dedinčania pomohli a až o 3 roky sa Ján Čaplovič mohol vrátiť do cirkevných služieb. Spomienky na Kovačicu si mnohí odnášajú aj v podobe malých obrázkov. Od malička som sa bavila tým. Maľovala som kvety, húsky, húsatka, všetko, čo nás okružovalo. Dostala som prvé farbičke, to som si veľmi merkovala, no tedy som počala už akože s farbami. A keď som išla do 5. triede v základnej škole, mama nebola doma a ja spod sukni som vystrihla plátno a namaľovala prvý obraz. Keď už zazrela tú dieru, že a Zuzanka, kde je obraz? Vedela hneď. Mám ho až doteraz, lebo mi ho mamka potom venovala k prvému výročiu manželstva. No ale toto mi je ten prvý obraz a som ho nahala v takom stave, ako aj bol. Tak som ho zachovala. Vidíte, to je vystrihnuté z maminej, takéto kahát sa nosia u nás v Gecere. A spod sukni, tak to je ručne robené ešte, viete, ten lanenovo plátno, istotne som bola zaľúbená, som namaľovala aj brehe, lebo my sme tu brehe nemali vrche. Ale ja som počula, že na Slovensku sa prenášalo z korena na kolena, tak hádam som rozmýšľala už o tom, neviem. Toto je váš prvý obraz. A kde všade sú teraz vaše obrazy? No, teraz sa po celom svete. Tento obraz precestoval skoro celý svet. To sa 3 nevesty na bicykli. Prvý raz bol v Bruseli. Toto bolo v Španielsku, to bolo vo Francúzsku. Toto vám bolo v Amerike, New Yorku. A pán Boris Tadić stáli za túto výstavu, aj pán Ivan Gašparovič. Toto je Izrael, toto je na Pána Kristovom hrobe. Tá horka, vidíte, to je isto Afriky, ale v druhej časti, kde som na čakách. Potom Holandia, potom Španielsko, potom Malézia. To robí výstavu, ten sa postará aj za plakát, aj za katalóg, aj za cestu, aj za všetko. Ja potom dájdem. A môžem sa vám pochváliť, že som precestovala s mojimi obrazami celý svet. Všetkých 5 kontinentov. Na Slovensku som mala jednu krásnu výstavu. To bola Palchyho palác. Bol to tam, kde sa udržiavajú opery. No, tam boli 85 obrazov, ale neboli všetko moje, boli aj požičanie tie, čo už sa tam. Vôbec mi za moje obrazy nenačím ten, čo prekladá jazyk, tlmočník. Lebo každý si tlmočí na svojom jazyku, ako chce. Moje obrazy sa rozumejú. Ja rozprávam to, čo je, čo bolo, čo cítim, zvlášť srdce mi povie a ruka namaľuje. Všetci, kto príde do Belehradu, tak potom prídu aj do Kovačici, prídu aj ko mne a tak som veľmi rada. Nezvyčajný obrázok na pamiatku sme si odnášali aj my. Žiaľ, iba na krátky čas.
máte. Čili tak zapisovali, keď išli sem. Tak. Srdce mi napovie, ruka namaľuje. Toto sme počuli od kovačickej maliarky, ktorej tvorbu pozná svet. Pravidlom, že srdce napovie, sa v Srbsku, Vojvodine a zvlášť v Kovačici riadia mnohí. Slovák zo Slovenska tu má pocit, že sa vrátil v čase a do emócií, ktoré dnes v iných krajinách vytláča tvrdý biznis.